OK, ľudia, toto je iba kratšie videjko na extra kanál. Chceli sme si iba zahrať tuto. Dobre. Sme si chceli zahrať Rivals, chceli sme iba ukázať, aké sme dobré duo. Ja Počúvaj, ja Počkaj, skúsim granát a ja skúsim odraziť tým granátom. To ide? No, len ty si mi tam vpadol. To musíš vedieť. A to musíš vedieť robiť. Tu je. Kde kam hádiť. Mám low, aj on má low. Je to jak zle, ty tam skočil a ty si mi ho vyhal. Čo ti? Ja, ale nevyžiera mi ten shockwave. No. Dobre? Tak Čo? ho hodím. Nevyžiera mi ten shockwave, čo hodím. Taký. A ja vyskúšam shockwave. Tu! Travis Scott. A zabil. Nie. Dobre. Revolverom chod na jedného shadowmana, ne na to, na toho druhého radšej. Ten má lowky. Nice, hovoril som, že na toho Travisa Scotta. Noži sa. Tung, zaur! Počúvaj, ja si dám knajfu. Čo mi dáš? Čo si dáš? Knajfu. OK. Alebo a takto, že to budeš držať v ruke, skočíš a odrazí ťa to. Musíme dať toho defaulta problém. Nastav. Ne, ja som dostal aj zo dňa. Ja neviem, čo to je. Ty vole, sú to poti. Má iba RPG. RPG pot. Tak. Hahaha. What a scream, what a dream. Default je... Není dead, ale má... Hej, píše ona ti... One. Poskalea na skupinu. Poskalea. Nie? Na skupinu sa ďalej kupí. Ja Poskalea. to dám. On sa tak volá? Vo fonku sa volá Poskalea. Tam hovorí, jak sa to volá. Vajca. No, tak počkaj, musím chvíľku uploadnúť. Počkaj, ja dám. Ja som to zabil skoro s knajfou. Čo hovoríš? To vystrihneš, no? Ale nemusel som to video ani strihať, keby som nerobil. Poďakujte tomu, no. Co sa... Dies. Jo, Adam. Strašne dobrý, keď niekto dá do toho do takej bublinky, hentej, tak ja viem odtiaľ úplne vychovať. Nice, kámo. Ja si skúsim... Pozri toho Renu, čo si dá. Ja idem only knife, ja idem iba s knifom. Pozri, Pozri na mňa. Uiii. Kámo, to máš, ak vyvíš. No to sme dead. No teraz toto kolo musíme vlastne vyhrať. To je rozhodujúce. Toto musíme, kámo. Budeme hrať tak poriadne, kámo, že tak poriadne som v živote nehral. Dáme si vyššie stoličku. 14. Kámo. Vyspamuj ma, čo počúvaj, vyspamuj! Áno, s RPGčkom ma vyspamuj. Krásne! Má si zobrať RPGčko. Môžem ja. Budem robiť to isté. Ne, nechod so skopom. Bez skopu.
všetko.